Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na miniatúrnu solárnu elektráreň. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Pre mnohých môže byť zaujímavou voľbou v cene do 300 eur miniatúrna elektráreň Josepower PEP S300, ktorá už v základnom balení má vstavanú batériu 388 Wh s výstupom na striedavom prúde do 300 W a cena je 300 eur vrátane solárneho panelu do výroby 100 W. Takže poďme na to, odbalíme ju. Dvojdielný solárny panel v cene 130 eur a maximálnou výrobou do 100 W s plastovým mádlom pre jednoduchší transport, ktorý má integrované magnetické prvky, aby sa pri skladovaní neotváral. Opierka na suchom zipse pre nastavenie polohy pri nabíjaní na jednom paneli a aj druhom. A pod zipsom nájdeme užívateľský manuál, konektory pre nabíjanie zariadenia a adaptéry na použitie na inom zariadení. Rozloženie je mimoriadne jednoduché. Panel stačí premiestniť na požadované miesto, pomocou opierok ho nakloniť do požadovaného uhlu, zapojiť do zariadenia a už len používať. Jeho rozmery v rozloženom stave sú 1250 x 550 mm. Transportný panel je monokryštalický. Je to vidieť na spojoch a taktiež je celkom odolný. Pri transporte sa nemusíte báť, že sa to poškodí. Je to dosť odolné. Materiál je naozaj pružný. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotnú powerbanku. Ďalej sadu príslušenstva, kde nájdeme adaptér pre nabíjanie zo siete 230 V, adaptér pre nabíjanie v aute, je to klasický 12 V šteker a sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 m. Solárna elektráreň minimalistických rozmerov nepresahuje veľkosť ruky bežného človeka. Je tu mádlo pre jednoduchší transport a jej hmotnosť je do 4 kg. Vstavaná batéria je ohromných 388 Wh, čo je na tak malé zariadenie podľa môjho názoru celkom dosť. Je tu LCD displej, ktorý znázorňuje stav nabitia a aj vybíjací prúd. LED osvetlenie v dvoch leveloch a SOS signál. Zariadenie pri používaní vyhodnocuje čas výdrže vstavanej batérie. Okruh jednosmerného prúdu s 12-voltovým cigaretovým konektorom a dvomi konektormi pre napríklad nabíjanie notebookov. Ďalší okruh pre nabíjanie mobilných zariadení, či už notebookov, mobilných telefónov alebo dronov. Typ USB-C, 60W rýchlo nabíjanie od 2,4 až po 3 ampere. Okruh striedavého prúdu s maximálnym výstupom 300 W, kde sa už zapína aj ventilátor pre chladenie vstavanej batérie a vstup pre nabíjanie zo soláru. Z boku nájdeme ventilátor, ktorý sa zapína automaticky pri zaťažení. Štítok o výstupoch a informácie o zariadení. Ďalší ventilátor pre lepší airflow a schladenie batérie a zo spodu gumové nožičky pre uloženie na ušlachtilý materiál. Mnohých určite poteší množstvo USB portov, ktoré sa určite zídu pri kempovaní. Nie je problém nabíjať bežné zariadenia od základných smart hodiniek, ktoré majú minimalistickú spotrebu, ale aj náročnejšie zariadenia súčasne, batérie pre drona. Ďalej ovládanie pre drona. Sú to zariadenie, ktoré bežne používam pri produkcii, ale taktiež bežný smartfón cez USB-C konektor. Nie je problém nabíjať všetky tieto zariadenia súčasne s výstupom
niekde okolo 20 W a aktuálny čas výdrže vstavanej batérie zariadenia je ešte 20 hodín. Teraz vyskúšam odpojiť zariadenie od soláru a uvidíme, ako klesne čas výdrže vstavanej batérie. Kleslo to o 2 hodiny, takže znamená to, že solár niečo vyrába, nie je to veľa. Je to možno 2, 3, 5 W, ale je to aspoň niečo, pretože aktuálne počasie je poriadne zamračené, takže si myslím, že takáto mašinka vás pri kempovaní nenechá v štychu. Tie základné bežné spotrebiče, ktoré používate, dokáže bez problémov nabiť. Pri kempovaní môže byť taktiež veľmi užitočná v tejto kombinácii chladnička na 12V konektor. Ja používam takúto od Metaba, na ktorú recenziu nájdeš hore v karte. Takže si ju vyskúšame zapojiť, ja už mám zapnutú. A zapneme si ju na chladenie v režime Eco. Pozrieme sa na spotrebu. Pri plnom nabití je to výdrž na 50 hodín, čo je podľa môjho názoru výborné. No a teraz vyskúšam nastaviť maximum. Kde výdrž vstavanej batérie pri spotrebe 55 W je 7,5 hodiny. Ak sa to o niečo zreguluje, tá výdrž sa predlží na 9 hodín, čo je dostatok času, aby vám chladnička vydržala celú noc. A keď vyjde slniečko a budú dobré slnečné dni, tak vám takáto chladnička z takéhoto zariadenia môže fungovať kľudne a aj nepretržite. Miniatúrna elektráreň má zmysel používať najmä na tých miestach, kde nie je dostupná sieť 230 V a potrebujete pracovať napríklad s vŕtačkou. Tu je dobre použiť batériové náradie, ktoré bez problémov dokážete nabíjať. 12V systém od Parkside je veľmi nenáročný pre nabíjanie. Spotreba iba 35 W, výdrž zariadenia 8,5 hodiny, čo je výborné. Pokračujem náročnejším 18V systémom od Milwaukee, ktorého nabíjačka už spotrebuje niekde okolo 90 W pri nabití 5 Ah batérie do 1 hodiny. Tu je vidieť spotrebu pri nabíjaní niekde okolo 75 W a výdrž vstavanej batérie na 4,5 hodiny. No a pozrieme sa aj na rýchlo nabíjanie pomocou smart nabíjačky Parkside pri 8 Ah batérii. Táto nabíjačka je už naozaj extrém. Dokáže nabíjať 300 W. Je to vidieť, ako rýchlo nabieha. A pozrieme sa tým pádom aj na výdrž vstavanej batérie, ktorá výrobca uvádza na 388 Wh, 1,8 Ah má podľa výrobcu 160 Wh. Takže samozrejme tu sú straty, ale pozrieme sa na účinnosť pri odbere bežného zariadenia. Pre odskúšanie efektivity vstavanej 388 Wh batérie som si pripravil fén a samozrejme stopky, kde budeme sledovať čas výdrže. Takže zapíname. A vyberáme zo siete, kde je aktuálny čas výdrže takmer 2 hodiny pri odbere do 200 W. A došlo k zastaveniu, kde môžete vidieť čas takmer 100 minút prevádzky pri spotrebe 190 W dokázala konštantne dodávať takmer 100 minút. Znamená to, že účinnosť vstavanej 388 Wh batérie sa šplhá niekde k 84%. Ďalej ma bude zaujímať nabíjanie zo siete 230 V do plného stavu. Takže poďme na to. Zariadenie po používaní a nepretržitom vybíjaní nie je prehriaté.
Po jednej hodine nabíjania som sa dostal na 20% kapacity zo siete 230 V, rátajte teda s pomalým nabíjaním do niekde okolo 6 hodín. Ďalej pokračujem nabíjaním už len zo solárnych panelov. Máme ráno 9 hodín 5 minút, na oblohe pomerne slušne zamračené, slnečko vyjde iba možno zriedka. No a zariadenie už mám pripojené k soláru. Stav nabitia 28% a tu je škoda, že nezobrazuje nabíjanie vo vatoch. Takže prídem zhruba za 2 hodinky a uvidíme stav nabitia. Po 3 hodinách nabíjania sa znova pozrieme na stav batérie. Obloha je stále rovnako zamračená. Takže celkom nepriaznivé počasie pre nabíjanie. Kapacita vstavanej batérie sa zvýšila na 43%. Takže 15% nabitie za 3 hodiny naozaj nie je veľa, ale môžem povedať, že tých 15% vystačí na nabitie 2-3 mobilných telefónov úplne s prehľadom. No a samozrejme za aktuálneho počasia je to aspoň niečo zo solárnej energie zdarma. Tak a máme tu záver recenzie na miniatúrnu solárnu elektráreň, ktorá myslím, že svojim výkonom postačí zabezpečiť energiu pre drobnú elektroniku, či už pri stanovaní, kempovaní, rybárčení a mnohých aktivitách. Myslím, že celkom super kompaktná mašina. Jediné, čo by som mohol vytknúť, že pri nabíjaní neukazuje údaj vo vatoch. Je to vidieť iba pri vybíjaní. A samozrejme ten čas nabíjania je relevantný zo siete 230 V niekde okolo 6 hodín a zo soláru podľa toho, aké je aktuálne počasie, ale myslím, že na tú drobnú elektroniku postačí a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!